Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Pane Ježišu, prosíme ťa, zošli nám svojho Svätého Ducha, aby všetko to, o čom dnes tu budeme rozjímať, nám otvorilo srdce pre teba, aby si kráľoval v našom živote a bol kapitánom na lodi nášho života, našim svetlom, našim smerom, našim cieľom a našim pánom. Amen. Milí mladí priatelia, už 4 dni hľadíme na loď. Tí, ktorí vám tu prednášali slovo, ako keby stáli na lodi, a tá loď vzbudzuje taký pocit, že to, čo tu hovoríme, ako keby presahovalo tento priestor, lebo tá loď nás môže odviesť kamkoľvek. Tak vás teraz pozývam povoziť sa v čase a povoziť sa v priestore. Konkrétne vás pozývam odviesť sa do roku 1963 za oceán do Spojených štátov, kde práve v tomto roku sa dostala do krízy poisťovacia spoločnosť, ktorá sa volala State Mutual Life Assurance. Vedúci tejto poisťovacej spoločnosti si uvedomili, že upadá morálka ich pracovníkov, že organizačné zmeny tejto spoločnosti uvádzajú jej členov do krízy. A preto rozmýšľali, čo urobiť preto, aby zvýšili pracovnú morálku aj náladu, zlepšili náladu svojich pracovníkov. Oslovili grafika a dizajnéra, ktorý sa volal Harvey Ross Ball, a povedali mu: potrebujeme nejaký znak, nejaký symbol, ktorý by vniesol optimizmus a úsmev do radov našich pracovníkov. Ball sa ujal svojej úlohy, celé to údajne trvalo 10 minút, namaloval kruh, vyfarbil ho na žlto, doňho urobil dve bodky a ďalším oblúkom spravil široký úsmev. Vznikol smajlík. Vznikol smajlík, ktorého pracovníci poisťovacej spoločnosti museli nosiť na svojom oblečení, aby ich inšpiroval k neustálemu úsmevu, aby ešte aj v telefonátoch bolo cítiť úsmev a aby tí, ktorí prichádzali, tiež videli, že sa majú usmievať. Zrod smajlíka je zároveň aj zrod emotikonov. Emócia a ikona. Obraz o pocite. Už smajlík veľmi krátko nadobudol veľké rozmery. Úžasne sa rozšíril. Už v prvých rokoch sa hovorilo o 50 miliónoch značiek, ktoré sa vyskytovali v priestore najrôznejším spôsobom. Ale čo je zaujímavé, dnes v počte použití emotikonov nie je smajlík na prvom mieste, je na 7. mieste. Na prvom mieste, na prvých miestach sa umiestnil emotikon v podobe srdca, srdca, ktoré má smajlík miesto očí, srdca, ktoré vychádza z úst. Messenger v roku 2017 počítal, 2017 počítal,
že tieto emotikony sa objavili stovky miliárd krát v najrôznejších správach. Dokonca jeden chlapík bol veľmi rád, že k svojej správe pripojil smajlíka, lebo ináč by sa dala pochopiť zle. Tak rýchlo ju napísal, že miesto gratulácie zdravím ťa a všetko najlepšie ti prajem. Len v dvoch písmenkách sa pomýlil, ale bolo z toho zdravím ťa a všetko najlepšie ti prejem. A tak sa niektorí ľudia pýtajú, ak nekomunikujeme priamo, ak komunikujeme spôsobom, tak suchopárnym, že potrebujeme vyjadriť cit cez značku, cez grafický symbol, nie sme tak trochu na Titaniku, ktorý sa potápa? Nechýba niečo našim vzťahom? Nechýba niečo v našej medziľudskej komunikácii? Nie je tu nejaký problém? Nie je tu problém v tom, že miesto Facebooku by sme mali face to face priniesť naše srdce, našu tvár, náš úsmev priamo do komunikácie, kde sa stretávame reálne? Možno je to prehnané, preexponované a netreba to dramatizovať, ale predsa len si klademe otázku, či spoločnosť dnes nepotrebuje živých ľudí ochotných osobne ponúknuť seba v priamom kontakte. Tá výzva znie, staň sa ty emotikonom, obrazom citu srdca. Srdca, ktoré uvažuje, srdca, ktoré je empatické, to slovo sme tu už počuli počas týchto katechéz, srdca, ktoré je ochotné počúvať. Lebo heslom dnešného dňa, alebo vetou, témou je odvaha byť mladým teraz. Byť mladým teraz. A byť mladým teraz aj tam, kde teraz je situácia, ako keby sa loď nášho života potápala. Aký máte pocit z lode, ktorá je už 4 dní pred našimi očami? Potápa sa tá loď. Je to loď, ktorá sa potápa a ide ku dnu? Alebo je to loď, ktorá je síce ohrozená vlnami, ale ona sa práve vynára hore? A tak si nájdeme 3 oporné body, o ktorých budeme uvažovať. A to je ten kôš, ktorý vidíte hore. Na prove, vpredu, svetlo a kormidlo. Je jeden muž v dejinách, ktorý najdramatickejšiu situáciu svojho života prežil práve v tom koši. Volal sa Rodrigo Bermejo, ktorý v polovici októbra roku 1492 o 2. v noci na lodi, ktorá sa volala Pinta, vykríkol Tierra, Tierra, zem, pevná zem. Kolumbus objavil Ameriku a prvý, kto ho videl, bol Rodrigo Bermejo, ktorý povedal, vidím pevnú zem. Prečo pevnú pôdu videl pod nohami ako prvý? Mal odvahu vyliesť na najnebezpečnejšiu časť lode a tak mať nadhľad. Mal odvahu pozrieť ďalej, ako je len situácia na lodi, a mal odvahu povedať tým na lodi, vidím pevninu. Vidím pevnú zem. Byť odvážny, byť mladý teraz
je odvaha vytvoriť si nadhľad, vytvoriť si pohľad a mať odvahu pozrieť do diaľky, a táto odvaha sa završuje odvahou povedať druhým: vidím pevnú zem. Vy, mladí ľudia, si predstavujem, keď skončí toto stretnutie, a najmä potom po prázdninách, keď sa vrátite do školy, do práce, budete na rôznych lodiach, budete kontaktovať možno vašich pochybujúcich, zranených, neveriacich, alebo možno aj nepriateľsky naladených spolužiakov, ktorí sa cítia byť ako keby na Titaniku svojho života, ktorý ide ku dnu, a v týchto situáciách im poviete: ja vidím pevninu. Keď apoštolov prekvapila na mori búrka, vytýkali Ježišovi: prečo spí? Spíš a nedbáš na to, čo sa deje s nami? Koľký z vašich spolužiakov a známych si myslia, že Boh zaspal, že Boh spí, ba že neexistuje, alebo povedané veľmi radikálne a tvrdo s filozofom Ničem Boh zomrel. A sú situácie, keď ste pozvaní mať odvahu povedať: ja vidím pevnú zem. Ja vidím pevnú zem pre teba. Ja vidím pevninu. A tou pevninou je Ježiš, ktorý už na loďke povedal: neveríte, že som s vami? Neveríte, že mám všetko pod kontrolou? Neveríte, že ste v mojich rukách? Neveríte, že ja som vašou pevninou? Pane Ježišu, prosíme ťa, za nás všetkých, ktorí sme tu, daj nám odvahu byť mladými teraz, odvahu vyliesť vyššie, pozrieť ďalej a vyznať: Ježiš je pevninou môjho života. A potom sa tie naše loďky, loďky našich spoločenstiev, loďky našich tried, najrôznejších zoskupení, klubov, športových, umeleckých, zmenia na lode, ktoré svietia. Počuli ste o zaoceánskom parníku, ktorý videl v diaľke svetlo a telegrafoval, ešte to bolo v dobe, keď sa len takýmto spôsobom dalo komunikovať: sme zaoceánsky parník. Odíďte, sestry, lebo my smerujeme práve tadiaľ. Nedostali odpoveď prvýkrát, druhýkrát, a potom prišla odpoveď: my uhnúť nemôžeme, lebo to, čo vidíte, nie je na mori, ale na pevnine. Sme maják. Nie my, ale vy musíte zmeniť smer vašej plavby, ak nechcete stroskotať. Odvaha a mladosť sú jedno. Ich neodmysliteľným spojencom je prítomný okamih. Mladosť verí, že jestuje budúcnosť a že túžiť po nej treba teraz. Máte odvahu nahlas medzi všetkými volať, že vidíte pevninu Ježiša, že on je maják, že on je ten, ktorý uprostred víru vášni a tobogánov vášni je tou pevnou zemou. Veríme, že nám Ježiš dal hviezdu morskú, Máriu, matku, ktorá je majákom, ženou, ktorá je odetá svetlom, ženou nádeje aj pod krížom, aj pod našimi krížmi, aj pod našimi krízami a frustráciami. Svätý Bernard bol ten, ktorý dal tento titul Pane Márii. Hviezda morská, uprostred vln nášho života je ona tá, ktorú sme dostali z kríža. Spomeňme si aj na Petra. Hovorí Ježišovi: Pane,
daj, aby som prešiel k tebe po vode. Vy ten príbeh poznáte. Či ide po vode, kráča po vode, kým pozerá na Ježiša. Ako náhle sa viac bojí vln, ktoré sú okolo neho, ako dôveruje Ježišovi, ide ku dnu a zvolá: Pane, zachráň ma. Pane, zachráň ma. Majme vždy to svetlo Ježišovo pred sebou. Máriu ako nositeľku toho Božieho svetla, Božej nádeje, Božej prítomnosti, ako svetlo, ktoré nás zachráni. Jedno z najkratších kazateľských pojmov, ktoré za tieto 4 dni tu odzneli a mali veľkú rezonanciu, bolo slovo in. Veľmi živo ste na ňo reagovali. A to preto, že to slovo in vyjadruje to slovo teraz. Tá chvíľa, ktorú prežívame, je len raz. Teraz, raz. Zajtra to už bude len spomienka. Byť mladým, odvážnym teraz znamená v tejto konkrétnej chvíli povedať: nasmerujme sa. Tá pevnina, ktorú vidíme z koša, tá pevnina symbolizovaná svetlom na predku lode, nás vyzýva, aby sme sa chopili kormidla. Lebo ak ste videli filmy o straskotaných lodiach, viete, že keď nikto nedrží kormidlo, tak sú to vlny, je to more, je to búrka, ktorá točí tým kormidlom. Musíme ho chytiť a povedať: Pane, ja ťa vidím ako pevninu. Pane, ja vidím, ktorým smerom mám ísť, aj keď so mnou kmásajú vášne, frustrácia, sklamanie, bolesť a zrada možno najbližších ľudí. Pane, ja chcem chytiť to kormidlo a nasmerovať ho tam, kam som sa pozrel, na tú pevnú zem pod nohami, ktorú potrebujem mať. To koleso, to kormidlo by nefungovalo, keby nemalo pevnú os. To kormidlo by nefungovalo, keby nebolo prepojené na zadnú časť kormidla, ktoré určuje, kam tá loď bude smerovať. Javí sa mi symbolické, že týchto uchopov, týchto rukovetí je na tomto kormidle viac. Ježiš hovorí: bezo mňa nemôžete nič urobiť. Vy to kormidlo sami držať dlho nevydržíte, potrebujete pomoc. Pozývam vás teraz k tomuto kormidlu, ktoré nasmerúva náš život, a pozvíme ďalších. Komu by ste ďalšiemu vložili kormidlo vášho života do ruky tak, aby bolo pevné, aby ukazovalo ten smer k tej pevnine, ktorou je Ježiš, ktorou je Ježišovo evanjelium, ktorou je Ježišova živá, účinná, premieňajúca, posvedzujúca prítomnosť. Tak jeden uchop držím ja, ale na prvom mieste Ježiš, ktorý hovorí: bezo mňa nič nemôžete urobiť, lebo to kormidlo bude s vami kmásať. Tak komu zveríme, koho poprosíme ešte, aby držal toto kormidlo? Komu, koho Ježiš nám dal ako tú, ktorá nás bude viesť? Koho poprosíme? O kom sme ďalej rozímali včera ráno? Anjelov strážnych. Koho meno bolo vyslovené pri našom krste? Krstný patrón. Pri birmovke? Birmovný patrón. A koho dostaneme ako veľký dar 1. septembra? Anka Kolesárová. Keď na ňu mieril samopal.
uprostred tej najväčšej búrky svojho života bola nad vecou a bola aj in, videla ďalej, ako bola len ohraničenosť tej situácie, lebo povedala: Ježiš, Mária, Jozef. Oni držali kormidlo jej života a preto ju 1. septembra dostávame do daru ako tú, ktorá je žiarivým príkladom plavby uprostred búrky. Ona vedela z vysoka duchovnej zrelosti vidieť na pevninu v diaľke Ježiš, Mária, Jozef a potom nám povie: Tierra, zem, Ježiš, vaša pevnina. Nechaj ona a všetci blahoslavení a svätí, ktorých sme dostali v posledných rokoch a desaťročiach do daru, nám pomôžu držať kormidlo nášho života. Nech nám pomôžu vydávať svedectvo o tom, že sme a chceme byť, bez ohľadu na náš vek, mladí, odvážni, teraz, že chceme byť vo veľkej láske voči všetkým, ktorých stretávame, ale nikdy nechceme robiť kompromis s tým, čo sme dostali do daru. Pevnú zem pod nohami Ježiša, ktorý chytá Petra a pomáha mu, aby sa neutopil, aby potom na konci svojho života vydal svedectvo o svojom majstrovi. Tak ti, Pane Ježišu, zverujeme lode nášho života. Vždy nám, prosím, daj silu vidieť veci aj ponad situáciu, ktorá nás možno zastrašuje. A tým nám, Pane, daj silu, aby sme boli svetlom pre tých druhých. Daj, aby okrem toho, že radi dvíhame mobil a svietime do priestoru, čím ako keby vznikalo, najmä pri tých večerných podujatiach, ako keby hviezdne nebo, aby ešte viac žiarilo naše srdce, náš úsmev. Nie umelý smajlík, ale úsmev, ktorý ide ani nie tak možno z tváre, ako z hĺbky srdca cez tvár pre tých, ktorí ešte hľadajú maják a pevnú zem svojho života. Daj, Pane, aby všetko to, čo sme sa tu tieto 4 dni nadýchli, sme mali odvahu raz, teraz, vždy, v každej prítomnej chvíli nášho života vydýchnuť v tom, aký sme, ako reagujeme, ako odpovedáme v každodennom živote, aj v kontakte s tými, ktorých nám pošleš, aby možno cez nás, vo všetkej pokore, cez nás poznali, že Ty si pevninou nášho života. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.